Čiže dneska vám chcem predstaviť mojho kamaráta Filipa. Čiže Filip, ako sa voláš? Čiže vám povedal jeho meno, toto je Nelča. Je veľmi cute, akože pozrite sa na ňu, biely pes. No a teraz nám Filip vám niečo o sebe povie. A Filip už robí svoje prvé ťahy. Čo to tu dal frajer teraz pred chvíľou? Takže Nelča, aj ty sa vám predstav. Dobre, som bol ja, to si poznali. Ale pozrite sa kamo na ňo. Pozrite. Jaký frajer. Má nejaké som váži nejakých 2,4. Voda je samozrejme čistá. Vo vani. A tuto som ja ustrihaný na plešuňa, ty kokos, co mi fakt nepáči. Čiže toto je môj tatínko. Toto už je Kaprík, tu je tatínko. Môžete si na našom kanále pozrieť aj ako to bolo asi 5 rokov dozadu, v roku 2020. Alebo keď som mal 4 roky, tak tiež tu bol Kapolka, tu bol aj môj brat, ktorý tiež mal som zažiť 10 rokov. A pozrite sa na jeho ťahy, už tu robí špecialitky, už sa tu predvádza. Samozrejme pozrite, môj pes má VIP miesto. Ja mám neúplne VIP miesto. Každopádne toto je krásne. Veľmi sa mu tu páči a dneska vidia aj video. Budem hrať s mojím bratom. Čiže Filip vás pozdravuje, papa.